Zimná príprava prebieha 12. deň, z toho prvý tréningový deň sme strávili tu v Turecku. Ako sa zatiaľ cítiš? Tak musím povedať za seba, možno aj za ostatných chalanov, že bola ešte jedna z najnáročnejších, ako som zažil doteraz, pretože každý deň vlastne sme mali dva tréningy a samozrejme sme začali o niečo neskôr ako ostatné mužstva, tak sme mali aj niečo čo dobiehať. Zo začiatku boleli aj nohy, ale teraz už myslím, že je to všetko fajn. Odohrali sme dva zápasy, každý dostal šancu. No a som rád, že už sme tu v Turecku a sme tu našli možno o niečo lepšie počasie, ale tak uvidíme. Verím, že tu odohráme kvalitné zápasy. Po roku prebieha príprava na tom istom mieste, v tom istom hoteli, ale s iným trénerským štábom. Aký rozdiel cítiš? Tak rozdiel zatiaľ nemyslím, že cítim, ešte sme tu len prvý deň. Hlavne som rád, že sme opäť tu, pretože už to tu viacerí poznáme, ako to tu chodí a sme tu už tým zbývaní, pamätáme si to z minulého roku a myslím, že minulý rok nám tu vytvorili výborné podmienky na tréningy, takisto aj strava, aj ubytovanie, takže myslím si, že sa tu máme, mali sme sa tu veľmi dobre minulý rok a verím, že aj tento tu bude takisto. Aj vďaka účasti na majstrovstvách Európy do 21 rokov máš na Poľsko zrejme pekné spomienky, aké máš ale skúsenosti s poľským klubovým futbalom? Tak nemám vlastne skoro žiadne, neviem, či som už hral proti niektorým zo superov, ale áno, tak na Poľsko mám fantastické spomienky ako na krajinu a Lech Poznaň, to je veľké meno poľského futbalu, sú nám vlastne tretí v tabulke. Bude to zaujímavé porovnať si vlastne tú kvalitu tej poľskej ligy aj tej našej Fortuna ligy, síce je to len prípravak, ale verím, že my nastúpime v plnej sile a zrejme aj oni uvidíme. Na rozdiel od letnej prípravy túto zimu absolvujeme pod trénerom Hybalom, s ktorým pôjdeme aj do jarnej časti Fortuna ligy. Vnímaš to ako výhodu? Tak v prvom rade si myslím, že to leto to bolo trošku náročnejšie, pretože aj my sami hráči sme nevedeli kedy, ako sa zmení tréner a potom keď prišiel tréner Hybala, už sme nastupovali do ligy, čiže tie jeho tréningy, vlastne to čo nás chcel naučiť, tak musel vlastne robiť v priebehu ligy. Takže teraz je to trošku iné. Bude to počas prípravy a máme dostatok času na to, aby aj tí noví hráči si vštiepili vlastne to, čo on od nich potrebuje, aj ten náš štýl hry. No a my, čo sme tu dlhšie, samozrejme už ho poznáme a určite aj on je rád, že môže celú prípravu s nami urobiť a ako on hovorí, všetko to smeruje k tomu 16. februáru a vtedy chceme byť v čo najlepšej kondícii. Počasie napokon prehovorilo do popoludnejšieho programu mužstva. Kvôli výchrici ste sa presunuli do posilňovne. Ako ste to vnímali? Tak my sme mali najprv v prvom rade meeting a potom sme boli všetci pripravení, takže ideme von, ale keď sme vyšli z meetingovky, tak sme uvideli, aké je počasie a zmenilo sa to, takže sme išli do posilky, kde sme boli rozdelení vlastne na tri časti. Mali sme silový tréning, potom rýchle nohy a nejaké tá mobilita a stretching, takže a myslím, že to bolo celkom náročné a vyšlo to takto, takže tak sme to zvládli.